хостя Давида, он сам ще представи. Зорганизовала то наша пани учителка Иванка, которая седи там взаду, а он е таки човек, который на здраво живо створени. Но а Давид сам ще бъде сам, е то специалист на здраво и живо. Ну, так, не знаю, че познаете живо страву, ale asi, hej, keď ste tu prišli, je to vlastne taká tá strava nemarená, ktorá ešte má svoje tie živé enzymy, takže ako by tá živá strava, taká tá najbližšia v prírode. Enzymy sa varí, ničia na teplotu nejakých 42 až 45 stupňov Celzia sa ničia tie enzymy, takže a potom aj vlastne v tej strave, ktorú varíme, nastávajú isté chemické zmeny, sa tam môžu produkovať nejaké toxíny tým pražením, tá strava, keď sa varí, tak sa dehydruje a tak ďalej, takže vlastne keď ideme tú stravu, ktorá je fakt taká v surovom stave, v tom najbližšom prírode, nie je rafinovaná, je taká celistvá, čiže hlavne to je ovocie, zelenina, juicy, ktoré si zahnevo chutnáme, smoothie, kličky, semiačka, oriešky, také fermentované jogurty sa dajú robiť, tak vlastne vtedy dostávame do svojho tela všetko, čo vlastne potrebujeme a čo je nám najbližšie a čo je najľahšie stráviteľné a ten život, ktorý jeme, potom nám dáva život, tým, čo ho zaprímame. Takže tie výhody surovej stravy sú podľa mňa hlavne tie, že je veľmi hydratujúca. Naše telo je z veľkej časti voda, to už viete, nejakých 80%, 70% voda. Takže keď jeme stravu, ktorá je bohatá na vodu, ktorá má rovnaký percentuálny podiel vody, napríklad také tie banány majú 70% vody, to je pomerne málo, až ku melóne, čo má 90% vody, tak potom aj naše telo je také fajne zavodnené, vodnaté, a funguje ten príjem živín krvou, vylučovanie živín krvou, alergickým systémom, obličky sa fajne čistia, pečeň sa čistí, trávenie, proste tenký čtevo, hrubé čtevo sú fajne prečistené. V tej strave surovej je veľa vlákniny, čo tiež čistí hrubé čtevo. Určite viete, že napríklad v tých živočíšnych produktoch, pokiaľ viete príliš veľa, tak tam je málo, tam nie je žiadna vláknina, takže potom tie produkty nám upchávajú to hrubé čtevo a oni tam môžu stagnovať, môžu zahnívať. Do celého tela sa proste šíria produkty nejaké nevhodné baktérie, toxíny. Takže určite je fajn jesť čo najviac zeleniny a ovocia. Takže tá voda je veľmi dôležitá a treba aj piť vodu, to určite viete, veď lekári tiež odporúčajú piť aspoň nejaké 3 litre vody denne, hlavne keď je horúčava. Alebo celé telo funguje na vode, takže čím viacej vody, tým všetko prúdi, núka vonku, postupí kolobeh vás. Tak sa hovorí, že príčina choroby je, keď sa zastaví prúdenie energie. Takže určite vám odporúčam nikdy nezastávať plne energie, ale stále musí energia prúdiť, ktorý sme zdraví. No a surová strava nakoniec ju väčšinou tí ľudia jedia alebo úplne prídu kvôli tomu, že majú nejaké zdravotné ťažkosti a sa potrebujú vyliečiť. A ja som mal nejaký podobný príbeh. A fakt z veľa chorób surová strava liečiť. Ja mám kamarátov osobne, ktorí sa liečili z rakoviny, asi dvaja. Mám dvoch, ktorí sa liečili z diabetu prvého typu, čo sa hovorí, že je neliečiteľná choroba. Aj to sa dá vyliečiť surovou stravou. Ľudia, ktorí sa liečili z nestavosti, z rôznych závislostí, ktorí schudli, pokiaľ máte nejaké exémy, výražky na pleti, tak pleť sa vyčistí. Exémy vlastne to sú nadbytočné proteíny, ktoré sa pchajú von cez pleť, ktoré už nie má telo ako vylúčiť. Má to prekyslenie. Keď máte, dokonca tu moja priateľka mala ťažkosti s menštruáciou, tak to tiež úplne sa vyrovná a zníži a proste nie je nejaký problém. A tak ďalej, de facto sú rôzne choroby, ktoré sa vyliečili surovou stravou, aj máme na internete nejaké spovede ľudí, veď nebudeme o tom hovoriť, ale keď si pozrite náš kanál Rotwings, tak tam sa dajú nájsť niektoré prednášky, kde niekoľko ľudí popisovalo ich skúsenosti, sa prechodilo na živú stravu a všetci sa vyliečili, kde to bol úplný zázrak. Je také centrum v Amerike, Robert Moore sa volá, ktorý vylieči ľudí postihnutých rakovinou na surovej strave, má 80% úspešnosť. Tie konvenčné liečby majú asi 6% úspešnosť, takže to hovorí samo na seba. Takže pokiaľ máte nejaké problémy, choroby, tak je to naša surová strava, tá živá strava je pre vás, ten život proste vás vylieči. Treba si pamätať jedno, že skutočný liečiteľ je naše ľudské telo, nejaký lekár na neho môže tak, proste jedine ľudské telo nás dokáže vyliečiť. Nie sú to lieky, čo nás liečia, lieky väčšinou iba potlačujú symptómy, ale ľudské telo je to, čo nás vylieči. A ľudské telo sa vylieči vtedy, keď má všetky tie vhodné podmienky. Takže keď funguje správny imunitný systém a imunitný systém bude fungovať správne vtedy, keď bude mať telo všetky tie živiny a vtedy, keď nebude prílišne zaťažované trávením. Veď poznáte, že keď zjete nejakú varenú stravu, tak väčšinou ľudia takí sú z toho unavení, takí sú z toho ťažkí, sa nechce spať. Keď stavia ťažký obed, tak majú chuť ísť pospať na pol hodinku. To je kvôli tomu, že tá varená strava, ona zaberie až nejakých
75% системова енергия, цялата телесна енергия, която имаме в диспозиция, так 75% идея трябва да са някакви тяжки върна его. Опротив някакви 50% кацати олция, а 25% кацати джус. Тоже, аз съм имунни системи такто ослабовани, доконца агистую такви глукази в простоксурове страви, се там говори, че леокоцитоза, то е уток белих кръвник, стала кацати нечо варене, нечо така тяжке, так са вас с двойнасоби, звижи са почет белих кръвник в кръви, че е вас обрана реакция людския организъм в очи някакъв цузородену телесу. Takže vlastně to je nějaký taký úplně jasný blok, že se dá pozvat do mikroskopom. A kvůli tomu se hovorí, že pejíte k doktorky na odber krvi, máte znalačnou, aby jste nemali tu zvýšenost v bílé krvi. To se moje sestry stalo, že vyšla na odbery krvi a mala perfektní krv, asi po troch roku na surové strave. Až na jednu věc, že mala o polovicu méně těch bílých krviněk, jako je tam doma, ale krátka hovorila, že u muža asi je nějaká slabá imunita alebo něco také. A moja sestra věděla, že to je tam doma, že to nižšie. Lebo to, že máme my stále zvýšený počet bílých krviněk, znamená, že náš imunitný systém je stále v strehu, stále sa vyčerpáva, stále bojí proti niečomu a toho oslavuje. A potom práve, že príde nejaká skutočná choroba, nejaká chrípka, nejaký bacil, tak potom už nevládzu, už je vyčerpaný, už nestíham. No ale išla buce možno o rok, zase na vyšetrenie krvi, ale vtedy si dala nejak večer predtým brinzové halušky, alebo niečo také, lebo veď sem tam sa dačo dá a mala už normálne množstvo bielých krviniek. Takže pokiaľ máte, sa bojíte toho, že budete mať málo bielých krviniek, zdajte niečo varené predtým a budete mať na normálne hodnoty. To nie je problém. No, takže vlastne, pokiaľ sa chcete z niečoho vyliečiť, tak hydratácia, to je pre mňa tak ten základ. A ďalší je tak ten kľúčový bod z druhej stravy je, čo je fajn si uvedomiť, alebo ja sa takto myslím z mojich skúseností, je to to, že vlastne spotrebovala málo energie na trávenie a ďaká tomu nám ostáva viac energie na fungovanie. Že nemáš problém športovec dať si nejaké ovoci a ísť rovno športovať. Ale keby si dal športovec nejaké ťažké jedlo, potom ja nešpoň tak proste to bolí a tak nevládza. Takže to sú také dve, tá hydratácia a celková energizácia, také dve hlavné benefity. Potom pravda, že to je to, že sú, napríklad je taká kniha, že pH Miracle, že vlastne pH zázrak, ktorá hovorí o tom, že všetky choroby žijú v kyslom prostredí a to zdravie vlastne ono je zásadité. Takže naša vlastne pH, to je nejaká tá pH rovnováha tela, medzi kyslým a zásaditým je nejaká tá neutrálna hodnota, čo je 7 a naša krv má hodnotu 7,4. A táto hodnota musí byť stále rovnaká 7,4, sa nemôže posunúť ani o... Myslím, že o 0,05 bodu sa môže posunúť na stranu, ale keby sa to posunulo napríklad o 0,1 na 7,5, sme zomreli. Takže naše telo sa stále snaží udržovať hodnotu tela na 7,4 pH, hodnotu krvi. No a keď jeme nejaké také tie varné veci, tak tie varné veci sú väčšinou kyselotvorné, to znamená, že keď ich zjeme, tak tá reakcia potravy je kyslá, že oni spôsobujú kyslosť, takže znižujú celkové pH našeho tela. Napríklad meso je také dosť kyselotvorné, alebo aj rafinovaný cukor, to má pH 2, takže také tie Coca-Cola a také tie veci, tak to je úplne najhoršie, alebo je rafinovaná múka. A naopak surová strava skoro bez výnimky má vysoké pH, čiže je zásadotvorná, proste zvyšuje pH našeho tela. A vlastne tie minerály, vlastne to je to, čo je v tej surovej strave, také, ktoré sú také zásadité. A tie toxické látky, tie zlé veci, tie sú také kyslé. A v kyslých veciach, ako som hovoril, v kyslom prostredí fungujú choroby, baktérie, víry a tak ďalej. Takže pokiaľ sa chcete vyliečiť, alebo máte možno nejakého parazita, že tiež, akože sa hovorí, že 80% populácie má parazitov, o čom sa vôbec nevie, ale proste dá sa to pozrieť, keď sa niečo dá do tela, nejaké sondy, tak vtedy proste to zásadite celé telo, proste zvýši tú zásaditosť, alebo tie vibrácie zvýšiť a potom už tam nič neprežije zle, takže potrebuje človek zdravie, akože vážne. Toxické látky, ktoré príjmame v strave, to môže byť nejaké ťažké kovy, alebo nejaké zvyšky kovareniny, alebo nejaké chemikálie a tak ďalej, tak oni sú rozpustné v tukoch. Takže pokiaľ človek príjma veľa toxických látok a jeho vylučovanie je preťažené proste, že telo už to nevlázie vylučovať, to nestíha vylučovať, lebo už na to má toho času, toho energie, tak ono to rozpustí v tuku a uloží to do tukových zásob do tela. Takže potom vlastne ľudia priberajú, to si môžete vidieť v Amerike, že tak ľudia proste pustnú, že vlastne to je problém ten, že majú veľa toxínov v tej strave a tie toxíny proste telo, keby ich dal do krvi, tak človek zomrie okamžite, takže telo si ich uskladí do tuku a človeka týmto zachráni, ale to je taká tá reakcia tela, že na poslednú chvíľu, že nejak to zachráni, proste na chvíľku a telo je zvyknuté, že dobre, veď zajtra už príde nejaká tá zdravá strava a zajtra to vylúčim. Zajtra príde ďalší McDonald's a opäť proste sa príde. Opäť. A po sekúse človeka iba tučne.
Takže pokiaľ začnete jesť hydratujúcu stravu a zásadotvornú stravu, tak telo bude môcť zjať jeden ten kyslý prvok, jeden ten zásaditý prvok, ten minerál, vyzlučiť dokopy, čo vlastne vznikne neutrálny prvok a ten dokáže zdať do krvi späť a vylúčiť ten z tela. Takže vlastne vďaka tomu je vedajší efekt po svojej strave, že budete chutní, proste, že už nebude potrebovať mať toľko tukov okolo seba a nakoniec aj príjmať veľa tuku a aj nosiť veľa tuku na seba nie je také zdravé. Takže to je taká zaujímavá vec, že vlastne prečo človek po svojej strave, po tej zásaditej strave chudne. Takisto je dobrá vec spomenúť, hlieny. Určite viete, že máte nádchu, tak nádcha nie je choroba, proste, že to je asi taká tá jedna výnimka, čo si dám, že to je choroba. Nádcha to je obyčajne čistenie tela cez nos, keď sa zbavuje hlienom. A hlienotvorné potraviny sú hlavne mlieko, syry, chlieb, ale trochu aj trochu také veci ako zemiaky a ryža, to sú také tie hlienotvorné potraviny. A pokiaľ jedete fakt veľa, to treba, trochu hlienu treba, je, ale to je všetko o tom, že treba nájsť nejakú tú hranicu, nejakú hladostrovnú cestu. Keď toho jedete až príliš veľa, tak celé telo je proste zalepené, zahlenené, všetky tie proste v krvi je veľa hlienov, medzi krvou, v tých bunkách, medzi bunkových spojivách tkáňach, všade veľa hlienov a potom aj tie dutiny sa zaplňa hlienom, my to potom vylučíme, to je taká tá obranná reakcia tela. Takisto ako horúčka, to určite už asi známe, že keď telo dostane horúčku, tak to je tiež, že telo sa snaží bojovať proti nejakej chorobe, nie? Že keď sa zvýši tá teplota toho tela, tak tie enzymy, ktoré proste liečia to telo, ktoré bojujú proti tým vírusom, tak oni sú silnejšie, oni proste rýchlejšie dokážu fungovať. Naopak tá choroba je oslabená, lebo ona nie zvykne také vysoké teploty fungovať. Takže keď človek dostane teplotu, tak treba ho nechať. Nech má tú teplotu, nech sa proste vylieči, to treba vyležať, odpočinok, to je veľmi dôležitá vec. Odpočinok, to je úplne esenciálny pilier zdravia a telo sa vylieči. A preto sa potom zráža teplota, keď je už 40 stupňov, 41 stupňov, tak už sa zráža, to už je nebezpečné. Pretože pri 40 stupňoch sa ničia enzymy, zomierajú enzymy, proste zo stupňa na stupňa, všetky enzymy zomrú, takže vlastne človek zomrie. Takže je to niečo podobné ako s tou stravou, preto sa nemôže zomrievať do 30 stupňov, lebo potom tá strava akože zomiera. No tak to sú také tie nejaké dôvody surovej stravy. Možno si niektorí z nás hovoria, že to je trochu ťažké jesť surovú stravu, ale je to všetko vec zvyku. Človek si zvykne, navykne si a ja myslím, že to je o tom, že ako sme boli naučení, máme nejaké hlboké tradície zakorenené v sebe, nejaké stravovacie návyky, máme nejaké chute vytvorené, ale všetko sa dá proste postupne trochu zmeniť. A ja niekedy som jedol 100% surovú stravu niekoľko mesiacov, ale teraz už aj nie, tak 100%, teraz taký som viac umiernenejší. A ja som si povedal, že možno že viac ľudí oslovím, keď to nebudeme až tak do extrému proste hnať. Takže tak treba umiernenejšie, treba mať hlavne taký dobrý vzťah s sebou, svojim telom, svojim jedlom. A tak si odopierať, treba jesť s postom viny, čo sa môže často stávať, ľudia proste majú nejaké predané, nejaké cieľe, nejaké ideály. Čiže teda tak pomaličky postupne, ja hovorím, že to zvyšovať postupne nejak viac ovocia, viac zeleniny, naučiť sa robiť šťavy, naučiť sa robiť juicy, vlastne neviem, máme tam vedľa mašinku, sa môžete potom pozrieť, sa odšťavuje tam, vlastne dáte si tam ovocie, zeleniny, napríklad mrkva, jablko, celer, repa a tak ďalej, tam nahážete všetko, sa to pekne ošťaví, sa oddelí vlákina ošťaví a vám ostane iba tá fajná šťava. Ľudia hovoria, že to je proste veľa, že to je málo vlákiny, že vlákina je zdravá, no ale pravda, že je zdravá, ale raz denne si dať niečo bez vlákiny a potom jesť niečo s vlákinou, tak to akorát tak stačí. A nikdy by ste dokázali pokúsať príklad mrkvy, ale vypiť litra pol mrkvového džusu, tak to je lahôdka, to aj deti majú radi. Sa to spraví za 5 minút, je to ľahké na trávenie, takže potom môžete sa venovať iným veciam, musíte to chrumkať celý deň. Takže určite tá šťava je super, tie juicy. Môžem tak trochu aj povedať, hej, že som mal taký návrh, že by som mal posprávať niečo o tom, ako sa stravať podľa mňa vegetariánsky počas celého dňa, alebo čo najzdravšie. Tak treba si uvedomiť, že do 12. do 1. po obede, čiže vlastne tá prvá polovica od polnoci do obeda, je detoxikačná vylučovacia fáza organizmu, ktorý sa telo čistí. Preto ráno zvyčajne ľudia idú na záchod, sa proste fajne všetko do trávy, za prechádzajúce deň sa všetko vyčistí. Takže určite by som neodporúčal na raňajky jesť niečo ťažké. Akože dá sa takto, že taký ten prvý krok, čo dá spraviť, je, že začať na raňajky jesť nejaké vodnaté veci, nejaké ľahké spraviteľné veci, čiže ovocie, šťavy, smúty, voda. Ja podľa mňa najlepšie je dať si na raňajky hneď ako stanete, alebo po chvíľke, dať si pohár s citrónom a s medom. To je plne vynikajúca vec. Takže citrón má tie detoxikačné účinky, takže on vlastne všetko tak fajne vyťahne tie toxiny z tela, fajne to všetko dotrávi, proste tak akože stimuluje, tak podporuje to vylučovanie, takže prečistí tie čreva fajne, pomiete na vecko. A med,
je preto pre mňa dobrý, lebo on má v sebe také ten jednoduché cukry, aj nejaké vitamíny a minerály. A vlastne človek je po celý ten noc už vyčerpaný, mozog potrebuje nejaký cukor, aby sa zobudil, aby sa prebudil, aby začal zase fungovať. Tie bunky potrebujú nejaký jednoduchý cukor, takže med je výborný zdroj. Ale dá sa povedať, že použiť nejaký sirup z agave alebo nejaké vegánske mandarinky, napríklad to je problém. Takže fakt na začiatok je návrh dať si nejakú vodu s medíkom a s citroníkom, alebo aj nejaký mladý jačmeň, alebo nejaké také tie straničky sa to môže dať. Čia semiačka, to máte na rada tiež dáva. Potom by som si dal nejaký juicy, pokiaľ môžete. Ja keď idem, pijem aj liter juicu, proste na ex, akože ja to fajne pijem, lebo juice je vynikajúci. Ako som hovoril, je tam veľa vitamínov, minerálov, je to hydratujúce, je to vodnaté, je to alkalizujúce, pretože má akože to vysoké pH, čiže je to alkalotvorné a energetizujúce, to sa tie energie, tie cukry, proste tie jednoduché cukry, ktoré nám potrebujú na fungovanie, vlastne každý sval funguje na cukry, to viete, každá bunka funguje na cukry, aj mozog funguje na cukry, veľa cukrov, takže keď chcete rozmýšľať, tak dobre dať si takto šťavu. Môžete dať smoothie, namiesto juice, ak máte radšej smoothie. Smoothie znamená, že to pomixujete, že si dáte nejaké banány, nejaké ovocie a nejakú zelenú listovú zeleninu, napríklad špenát, šalát, polníček, môžete tam žihľavu, púpavy, rôzne veci tam dajú nahádzať a že sa to spolu pomixuje. Výhoda toho je, že vlastne tá zelenina sama o sebe niekedy, tá listová, taký ten špenát, šalát, môže byť ťažko požiteľná, pretože tam je tá celulózová stena, ale to mixovanie narušiť tú celulózovú stenu, že sa proste všetky tie živiny z tej celulózovej steny vypustia vonku do toho roztoku, tie antioxidanty, a je to potom oveľa ľahšie stráviteľné. A vďaka tomu ovociu, tam môžete aj nejaké dátle, figy, keď chcete prisladiť, tak je to potom možno ľahšie stráviteľné. Mám tu nejaké rady. No, takže to smutí, no viete, neviem, či poznáte smutí, možno, že väčšina pozná, neviem, ale my máme každopádne kanál Rod Wins na YouTube, my sa snažíme takú osvetu robiť v rámci našich síl, kde si môžete pozrieť veľa videí, máme tam asi 220 videí momentálne a je tam asi 10 receptov na smoothie. Je tam asi 10 receptov na smoothie, poďme ti povedz na hľadu však. Nie, že slnko svieti, že trošku neviem predtie. Že slnko je slabé, ja si myslím, že nejaký vitamín D, že? Veď nejaký vitamín D budem mať, neviem, to je dobré. Slnečko máme radi. Slnečko fajne tú krv prechádza do pár milimetrov do cez kožu a tú krv fajne detoxikuje, takže všetky tie zlé veci to zabíja v tej krvi, takže to je tiež vynikajúce také akoby čistič krvi to slnko. No každopádne späť k tomu smoothie, veď si môžete pozrieť nejaké recepty na Rod Wins, čo máme na YouTube, veď ja vám potom môžem dať nejaký link na to, kebyže neviete, čo je to smoothie, určite to je akože výborné. Takže ja hovorím, že pokiaľ niekto z vás tak sa pozerá, že to je ťažké je surovú stravu, tak začať si robiť juicy a začať si robiť smoothie, také tieto dve zvyky implementovať do svojho jedálnička, do svojich zvykov, do svojej životosprávy a budete pozorovať postupne vynikajúce zmeny. A potom, keď budete pozorovať, že sa vám vylepší zdravie, že sa vám zlepší pokožku, že máte viacej energie, že proste ste také ľahší, všetky také viacej pohody, ste šťastnejší, usmievejší, tak potom budete mať ďalšiu motiváciu, budete veriť o tom, čo mu hovorím a ďalej viacej postupne. Veď sú aj ľudia, ktorí stajú aj nejaký plus, že týždeň nedia iba juicy, alebo iba smoothie, alebo aj 2 týždňa a to je tiež úplne potom. To sú iné proste aj na psychické úrovni, iné tie vibrácie a iné prežívanie a je to zaujímavá skúsenosť tiež. A dá sa aj na vode dať si plus, kebyže fakt dá čo je zle, tak dá si plus na vode, tak to je asi najsilnejší lekár, aký existuje pre nás. Vtedy 0% energie ide na trávenie a 100% energie ide na regeneráciu tela. Takže tak ten vodný pôst, to znamená, že pijete iba vodu a nič nejete, ani čaj, proste úplne nič, tak vtedy všetká energia ľudská ide na našu regeneráciu a po troch dňoch, keď si myslíte, že budete hladný, tak aspoň tak druhý deň pôstu spoznáte, čo je to skutočný hlad a zistíte, že predtým ste hladný neboli nikdy. A po troch dňoch sa zapne katóza, čo je vlastne samotrávenie, že telo sa samo začne tráviť, že samo začne vstrebávať svoje vlastné bunky a tkanie. A pravda, že telo je inteligentné, takže začne od tých chorób, začne od nejakých tých zrastov, nádorov, císt, proste nejakých tých slabých buniek, odumretých buniek, veľa buniek a tkaní, ktoré máme v sebe, sú odumreté, už ani poriadne nežijú, akože málo čo je funkčne. Jedna zdravá bunka potiahne 100 chorých, takže ten pôst začne všetko tráviť, budete chudnúť, väčšia tuku sa strávi, takže vlastne po troch dňoch postu už nebude cítiť vôbec. Proste už vôbec nebude nejaký hlad, budete mať veľa energie. Moja sestra si robila 12 dňový post,
7 deň si išla zabehať, proste išla na tréning, 5 deň do školy, úplne mala kopec energie. A po poste, dôležitá vec je návratovka, pretože nikomu neodporúčam dať si post viacej ako nejaký týždeň, lebo to už potom treba trochu tomu rozumieť a trochu byť naladený na tie frekvencie. Návratovka je dôležitá vec po poste, musíte začať opäť jesť, že prvý deň iba nejaké 3 dl mrkovej šťavy s vodou zriedenej, druhý deň 4 dl zriedenej s vodou, tak postupne, aby sa opäť to trávenie naštartovalo. Ale každopádne po poste moja sestra, bohužiaľ to nie je, ona povedala, že sa cítila ako si novozrodená, že úplne celé telo bolo ako nové, zregenerované, proste úplne, ako keby všetky tie bunky boli odznova proste, a taký úplne krásny pocit, tak ten pocit mladosti. Ja som sa postil napríklad, keď som začal so svojou stravou pred 2 rokmi, ja som si dával post pre každú nedeľu, asi 3 mesiace. To je tiež vynikajúca vec. Som schudol asi 10 kg, ale veď som sa cítil tiež tak úplne tak svieže, tak čisto a má to aj silný vplyv na emócie, veď o tom neskôr ešte môžeme porozprávať. Takže určite post je dobrá vec, ale veď nemusíte takto hrotiť, môže stať žustový post, smutový post. Každopádne, pokiaľ poďme späť k našemu dennému jedálničku, na obed, čo si môžete dať, je opäť si môžete dať nejaké smuty, niečo také ťažšie, lebo na obed je to trávenie, ako hovorí čínska medicína, najsilnejšie. Takže nejaké také liter smuty, fajného, tam máte veľa tej zeleniny, čiže to sú veľa minerálov, veľa tých strávnych prvkov. Veľa toho zdravia, máte tam aj ovocne, nejaké proste energiu, alebo si môžete dať iba nejaké ovocné jedlo, môžete si dať ovocie šalát, alebo si môžete dať iba nejaké mono ovocie, ak nájdete, alebo si môžete napríklad na grečku pohánku, to je tiež celkom také fajné mediteránske jedlo. Pohánka je taká tá plodina, ktorú sme jedli predtým, ako som prišla pšenica, zemiaky, obiloviny, to poháňa vlastne to jedli, vlastne preto to bola pohánka, pred nejakým 7 storočí. To si tiež môžete nájsť v obchode, je to lacné, si to môžete namočiť do vody na nejakých 8 hodín, nechať trochu nakvičiť a máte vynikajúce jedlo na obed. Alebo si môžete spraviť zelenú šalát kľudne, môžete dať nejaký tuk, ale ja vlastne preferujem radšej, keď idem akože fakt takú tú ninja surovú stravu, jesť na obed to ovocie alebo nejakú pohánku, niečo také jedlo a až na večer si dám nejaký šalát. Takže večer si môžete dať ešte pred večerom nejaký juicík alebo nejaký pomarač, tak načkať alebo zjesť. A každopádne na večer najlepšie dať takú obrovskú misu zeleninového šalátu, proste čo najviac zeleniny, párajky, papriky, šaláty, šperáty, polniček a rôzne také tie veci, čo si ja môžete natrhať, nejaké divoké byliny. Tie divoké byliny, tak tam je skutočne to liečenie a tá sila, tá energia. A s nejakým tým tukom, hovorí sa, že nemali by sme jesť až tak veľa tuku, ale také pol avokáda alebo jedna krasie miaček, tak tu je asi dlho, čo by sme mali zjesť denne. A pravda, že ten tuk je najlepšie si namačiť pekel môžete, pretože keď si namočíte orechy alebo semiačky, tak sa naštartuje proces kvíčenia, sa vylúčia inhibitory enzymov a potom je to voda ľahšie na stravenie. A je to aj akože také akože ľahšie a zdravšie. Takže dajte si väčšiu nejakú fajnú zelenú misku šalátu. A vlastne hovorí sa, že by sme mali zdravia zeleniny, že pokiaľ niekto z vás rozmýšľa, je 100% vegetariánsky, tak 2-3 mesiace sa dá ísť iba na ovoci, ale ja si myslím, že v našich podmienkach veľmi dôležité je zdravia zeleniny, aj do 50% objemu, takže akože fakt nejaká veľká zelenina miska šalátu, pretože v tej zelenine sú tie minerály a to je dosť podceňované podľa mňa v našich kruhoch, v našich oblastiach, ale tie minerály sú základ zdravia a pokiaľ by určite živočíšne produkty, tak potom je celkom ťažké získať dosť veľa minerálov, lebo veď aj to ovoce nie je stále taká kvalitná, ako by malo byť. A hlavne tá pôda, to je najhoršie, tá pôda je dneska taká vyťažená. Veď sa hovorí, že v Amerike 2% pôdy je živá a zvyšok je mŕtvy. Proste všetko to je mŕtve, to je samá chémia, samé svinstva. A je to takto stále celý život, lebo veď tá pôda, na ktorej sa pestuje pšenica, z ktorej sa dajú tom chlieb, alebo ktorá sa potom krmi nejakým dobytkom, tak tá pôda je proste mŕtva, tam je málo živín, takže vlastne dneska po všetkých stravách, nielen v surovej strave, surová strava toho ešte má viacej v porovnaní s inými. Dneska proste všade repujeme deficitom minerálov a kvôli tomu je dobre jesť veľa zeleniny, staré zeleniny, kvôli tomu je dobre si robiť tie juicy, keď si ošiel taký fajný celerový koreň, tak tam je celkom dosť veľa minerálov a všetky tie idú do tej šťavy, to vy viete proste na ex a máte všetky tie minerály sa potom cítiť. Ja keď som si takto ošiel raz, tak ten hlavku celeru, tam hňať celerová, som to vypil proste čisto samé, pol litra, nie je to dobre, nie je to moc chutné, neodporúčam. Ale proste som taký bol, a potom som išiel vonko, tak úplne, že to tak ten pocit, že to vážne. To je ten život, vtedy cíti ten život a si zamilujete ten život a to zdravie, to je vtedy krásne. Takže tie minerály pozor na tom, hlavne keď ste dlhú dobu na surovej strave, a preto je dobré aj nejaké doplnky, možno, že byť nejaký mladý jačmin, alebo nejaká spirulina, chlorela a tak ďalej, určite nie som proti tomu.
A z tých tukov tiež treba dávať pozor na to, aby ste mali dosť omega 3 tukov, sa hovorí, že omega 3 sú dobré, že omega, mal by tam byť nejaký pomer 1 ku 4 medzi omega 3 a omega 6, ale čo najviac omega 3, čím tým lepšie, lebo väčšinou vo všetkých tých produktoch je veľa omega 6 a málo omega 3. A omega 3 je taká, ktorá skôr riedi krv, omega 6 skôr zahusťuje a potrebujeme proste ten správny pomer, aby to fungovalo, lebo omega 3 vlastne to je ten esenciálna masná kyselina, takže to si telo dokáže vytvoriť. A tá je v vlašských orechoch, v chia semiačkách a v konopnom semiačku takisto a v ľane. Ľane je tiež super food. Takže tieto tu veci, ľan, konopné semiačko, chia semiačka a vlašské orechy odporúčam mať na dennom jedálničku alebo proste aspoň raz, dvakrát za týždeň. Lebo bohužiaľ, no surová strava, čo si ja to myslím? Ja si myslím, že surová strava je vynikajúca strava pre zdravie. Je to ako keby taká tá najlepšia strava pre človeka. Som o tom presvedčený. Je to taká tá ultimátna strava, je to taká tá nám najbližšia strava, najprirodzenejšia, pokiaľ chcete o prirodzenosti sa baviť. Ale treba to aj celkom dobre robiť, lebo jesť iba mandarinky a baránky, proste ja myslím, že nestačí. Akože dlhodobo. Aj to vylieči človeka, lebo aj to je také ľahké napravenie, že potom to telo sa dokáže liečiť samo, to je taký ten ľahký pôst, ako som to dospal v hodnom pôste, tak tá strava strava je často taký ľahký pôst, lebo telo má tak málo energie na trávenie, že veľa energie ide do regenerácie. Lenže z dlhodobého hľadiska sa potrebujete uvisiť, že máte dosť všetkých tých živín, že ste na slniečku, že máte vitamín D, že máte tie omega 3, ako som hovoril, že máte všetky tie vitamíny, všetky tie minerály. Napríklad vitamíny B sú v listovej zelenine, no ale jak tá listová zelenina je staršia a staršia, tak ich počet klesa. Takže treba to jesť čerstvé, preto sa hovorí, že to je čerstvé, takéto živé vybrunice ovocia zeleniny. Ako dá sa takto, surová strava je 100% úspešne a tu je treba mať širokú škálu, treba mať všetko čerstvé, treba to mať vyvážené a treba proste sa uvisiť, že prijame všetko. Takže je fajn napríklad chodiť na nejaké rozpory krvi alebo tak, že to trochu riešiť. Pravda, že sú aj ľudia, ktorí si myslia, že keď človek je 100% vegetarián, tak potom všetko bude dokonalé a už netreba nič riešiť. Tak to je tiež istá filozofia, istý postoj. Ale ja osobne sa s tým nesodlžujem, ja stále som taký trochu materialista. Akože súhlasím, že možno existujú nejaké vegetariáni, ale ja ešte nie som vegetarián, takže ja sa snažím proste do mojej stravy dať všetky tie prvky, všetky tie živiny, všetky tie zložky, ktoré si myslím, že potrebujem stravy a tiež odporúčam vám, aby to potom nevyzeralo tak, že vlastne tí vegetariáni sú až moc chudí, že sú bledí, že majú všetky vlasy a ešte budú viac odrádzať tých záujemcov, ako ich proste prilákať. Takže ja potom sa snažím čo najlepšie vyzerať a pôsobiť, aby som možno že ľudia aj motivoval, a aby som proste vyzeral ako niekto, komu to funguje a nie ako niekto, komu to nefunguje. No tak na ráňajky proste niečo vodnaté, čo fajné šalády, malo byť možno niečo ťažšie. Ja osobne nejem na večeru ovocie, kvôli tomu, že si myslím, že to ovocie na večeru vás tak proste tak nabudí, tak vás proste naštartuje a večer je lepšie, tak sa tak uspať, tak proste niečo také ťažšie. Máme viacej času, sme z rodinou, takže dať si nejaké šaláty, fajn nejaký tuk. Niečo také šalátu stávať, čo také ťažšie, tak a potom fajne sa zase zastať. A dôležité je potom okrem stravy, sa môžeme postaviť o to, že čo ešte okrem stravy by sme mali jesť. Takže jednoznačný šport je veľmi základná vec, okrem tej stravy šport, pretože telo sa musí hýbať, takisto ako tá ťažká strava všetko upcháva a potom tá energia neprúdi, takisto tá surová strava, že to opäť nechá rozprúdiť, tá voda v tej vode fajne prúdi, ale takisto ten šport to fajne rozprúdi. Keď skáčete, také behanie, alebo trampolíny, alebo plávanie, alebo nejaké také tie fakt action športy, tak pri nich fakt tak všetko tak naskakuje, takže každá bunka, keď bola tak pumpovaná po gravitáciu, a fajne sa z nej vylučuje do toxíne, všetko sa rozprúdi, a limfa sa rozprúdi, čiže vlastne vylučovací systém tela. Veď viete, že ten krvný systém tela, to krvné riečište má pumpu srdce, ale limfa, to vylučovanie, ona nemá nejakú pumpu. Takže keď človek nešportuje, keď to nepumpuje tým športom, skákaním, tak potom tá limfa stagnuje a potom to vylučovanie nefunguje a potom všetko ostáva v tele a sa tam hromadí a človek potom trochu priberie a sa nejaká choroba môže v neho prijaviť. Takže určite šport je základ. Potom je veľmi dôležitá voda, čistá voda, je veľmi dôležitý vzduch. Ako viete, tak zjeme pár kil jedla, ale asi 8 kil vzduchu dýchame za deň. Takže aký vzduch dýchame je dôležité, aby to máte dobre tu v Poprade, máte tu fajný čerstvý tatranský vysokohorský vzduch, to ja som včera bol v Kežmarku, tak fakt som si uvedomil, že máte niečo do seba, taký ten fajný ionizovaný vzduch v bonku, že treba si vetrať. Ja teraz vám poviem, že
Keď si vetráte, tak to mám vyklapačku, tak to nie je až také dobré. Najlepšie je to okno otvoriť úplne, nech sa ten vzduch v celej miestnosti vymení asi za 3 minúty. Príde zvon úplne ľadový vzduch, to je pravda, ale za 3 minúty sa to všetko vymení vonku, potom zatvoríte a vlastne tie dláška, tie steny, tie predmety, tie stoličky, stoly, oni majú to teplo v sebe nasetnuté, takže sa netreba báť, potom ten vzduch sa opäť oteplí z nich. Toho tepla veľa nestrátite, lebo v vzduchu nie je až tak veľa toho tepla. Takže keď trochu vyjde vonku, a sa príde vnuka. Takže ja si stále takto vetrám pred spaním, veď Maťa už poznám už tiež zónu vetra. Proste otvoríme to úplne naplno, všetko ten vzduch sa vymení vonku, vnuka a potom je oveľa lepší spánok. Alebo v lete sa snažíme spať otvoreným oknom, proste keď nie je moc zima. A takisto je o tej ionizácii, že tá ionizácia je dôležitá. Vlastne ten vzduch má tie záporné jondy. A my žijeme akoby vo fardovej klietke, celá naša domácnosť je fardová klietka. A keď ide o to otvorený iba na vyklapačku, tak tá fardová klietka nie je narušená. A ako viete, fardová klietka je vlastne taká klietka, že do ktorej keď stolí blesk a vy ste v nej, tak sa vám nič nestane, lebo ona odtieňuje všetko to elektromagnetické žiarenie. Takže keď si otvoríte okno na trochu, tak tie jondy nemôžu ísť vnuka, lebo keby vnuka je to elektromagnetické pole odtienené, takže tam nie je nejaké pole, takže oni sa tam akože nedostanú, tam nemôžu ísť. A kvôli tomu, keď to otvoríte úplne, tá fardová klietka sa poruší, aj ten blesk vnuka strelí, ale aj tie jondy vnuka prídu, takže budete mať ten fajný čerstvý vzduch. Takže určite je dobré mať čerstvý vzduch myslieť, potom slnko, to je veľmi, veľmi dôležité. Slnko, ako som hovoril, nám filtruje, nám čistí tú krv, ale hlavne nám vytvára vitamín D, ktorý v svojej strave, bohužiaľ, v rastlinej strave, bohužiaľ, sa nevyskytuje, jedine v živočíšnych produktoch a v slnku. A to slnko je ten najlepší, my sa nedá ani predávkovať, proste to čo najviac. Sa hovorí, že by sme mali byť pol hodinu denne, celé telo na slnku, takže pokiaľ ste iba z časti toho, tak ešte dlhšie. A v zime to je také no, slabé, to je taká naša nevýhoda v tomto našom pásme. Takže preto ja hovorím, že keď si niekto dá v zime nejaké živočíšne veci, nejakú brinzu, jak my sme si dali s Maťom brinzu pred pár dňami, alebo nejaký mlieko, nejaký syr, tak asi mu bude vitamín D, lebo vitamín D je dôležitý na imunitu. Takže určite by som to nepodceňoval. I keď je pravda, že keď je človek fakt zdravý, má fakt telo zdravé, tak tá zásoba vitamínu D sa hovorí, že vydrží aj pol roka. Takže keď v lete ste fajne na nejaké dovolenke, tak na slniečku sa poupavujete, si urobíte tú zásobu, tak vám to vydržia celú zimu potom snáď. Takže slnko je veľmi dôležité určite. To je tá fajná energia. Vedia, aj sa niekedy, keď zapadá slnko, tak sa do mňa pozerá. Sungazing a čerpám tú energiu. Som si uvedomil, že niekedy, keď som bol malý, tak mi hovorili, že sa nemôžem pozerať do slnka. A vlastne u mnohých náboženstiev to slnko je ako boh. Že proste oni ho úplne tak vyznávajú, že to je proste tá krása, tá nádhera. A vlastne ja som mal celý život zakázané sa pozrieť bohovi do očí. Že to je až akože hrozné, keď som si to uvedomil, že ako nám takto bráni, ako našu nejakú rozvoj, ako nás takto proste zatvára do kredu. Takže ja potom sa pozrel do slnka, som to vychutnal, ten akože pohľad do našeho stvoriteľa. Bez slnka by nič neexistovalo, takže to slnko je fakt dôležité. No a dobrá kombinácia, ešte môžeme niečo o kombinácii povedať. Ja si myslím, že kombinácie sú taká tá vec, ktorá je fajn dodržiavať, ale netreba byť až tak posadnutý. Hovorí sa, že by sme mali jesť ovocie samé, s ničím. Zeleninu by sme mali nekombinovať s ovocím. Kvôli tomu, že v ovoci a v zelenine sú rôzne cukry, ktoré sa rôzne potrávia, tak ten melón sa stráví za 5 minút, takže melón by sme mali s ničím kombinovať. Ovoce sa stráví za pol hodinu. A tuk sa trávia aj 2 hodiny, proteín aj 2 hodiny, aj 3 hodiny. Čiže keď chcete nejaký tuk, nejaké ťažké jedlo, nejaký šalát na obed a potom o 4 státe nejaké ovocie veľa, sa môže stať, že to ovocie sa strávi v žalúdku rýchlo za pol hodinu, lebo sa trávi samo, tam ani veľa toho netreba za žalúdku, ale ten tuk tam v kuse je, takže sa to nemôže pohnúť do tenkého čreva, takže to bude v kuse stáť v tom žalúdku, bude to kvasiť a budú sa to tie prdy. Takže preto ja jem stále ovocie ako prvé. A keď cítim taká pol hodinka, že to je strávené, že to ješ vonku, tak dám si nejaké ďalšie jedlo. No a ináč zvyšok je v pohode, akože som smutný samozrejme povedať všetko, lebo dám sa to, že to úplne rozseká, takže to je úplne iný príbeh. A tie šaláty s tukmi, zeleninka, pokiaľ čusujete, tak by som tiež nekombinoval veľa ovoce a zeleniny, by som radšej maximálne to jablko mrku do všetkého a ináč sa snažím iba zeleninu šťaviť. Ja sám ani ovoce nešťavím, pretože si myslím, že ovocie má tak veľa cukru, že odšťaví ho, potom máte úplne cukrovú vodu a to je až akože príliš veľa cukru naraz pre pankreas a tak ďalej. Takže ľahšie ovoce musíte kúsať, bude to fajné a zeleninku si odšťaviť, lebo zeleninku je ťažké pokúsať, mrkvu je ťažké pokúsať. Takže preto ja si odšťavím mrkvu a šťavím zeleninu a ovocie je celisté.
Takže kombinácia to je celkom taká ľahká vec, ale treba hlavne počúvať svoje telo. Ja keď som si dal niekedy nejaké, dal som si dátele s keši orieškami, alebo som si dal nejaký ananás a med. A išiel som na vec, ja som to všetko vyvracal a som sa potom naučil, že už také veci jesť nebudem. Takže takto vlastne najlepšie skúsil vlastne sa učiť, lebo bude aj náš zvierací mozog potrebuje to pochopiť. Akože on, nie len náš logický mozog, čo je na vrchu, ale ten zvierací mozog musí chápať, že vlastne čo robím. Takže niekedy je fajn sa sprasiť, zjesť všetko a človek on pochopí, čo je to zdravé, čo je správne. Si to asi takto uvedomí spätne, že čo vlastne pre neho dobré. Takže kombinácie sú celkom taká tá jednoduchá vec, kde to každý vie. Máme denný jedálniček, neviem, tak povedzte mi teraz, čo vás zaujíma. Môže, že máte nejaké otázky? Často surovou stravou v zime, lebo v lete bez problémov. Môj otec má zahradku, môj svokor má zahradku, máme ďalšiu zahradku v Šťavníku, takže tam to ide. Ale čo v zime? Tak to je otázka, no. To je na každého zvážení. Môj osobný názor je ten, že vlastne my pochádzame z teplého pásma, z tropického pásma a celé naše telo je nadizajnované na to, aby sme proste jedli ovocie a zeleninu, hlavne ovocie. A proste keby možno sa nám trochu zmenila nejaké veci, že sme si trochu privykli, ako niekto hovorí, ale stále na tej buničnej úrovni, ako ste bunky, tkanivé a tak ďalej, tak stále na nich to vylučovanie živín, príjem živín, tá kyselá z prostredie, toxiny, tak tam stále proste neprispôsobí na to jesť ovoce a zeleninu. No ale keď človek nemá tak veľa ovoce a zeleniny, tak dá sa jesť dovážená, veď ja som takto prežil jednu zimu, že som jedol dovážené ovoce a zeleninu, nie je to až také dobré, no. Takže v tom prípade potom sa dá možno jesť viac tých semiačiek, viac tých orieškov a tak ďalej, nejaké jablka. Dá sa šťaviť mrkva, dá sa kapusta, dať nakvasená jesť kapustu proste nejakými semiačkami, nastrovať si mrkvu, jablčka, hrušky si môžem na zimu. No ale ja v tom prípade, keď je taká zima a ja mám rád niečo teplé si dať, tak ja si dám aj niečo barvené, proste, že ja už to tak akože neriešim. Že ja som začal so surovou stravou, potom sa potrebovala vyliečiť. Raz som sa vyliečil, proste som sa fakt vyčistil, už som nebol chorý vtedy. Asi 2 roky, že nejakú takú vážnejšiu chorobu, niečo viac ako nádcha. Takže teraz už to mám tak pod kontrolou, už aj tomu rozumiem celom svojom telu, ako funguje. Takže už sa teraz nebojím dať si niečo varené, proste veď máte mi uvarí rýžu, zemiaky, kamut, jednu zemku sme si varili, alebo nejakú polievku zeleninovú. Alebo potom sa tam aj nejaké proste zvieracie veci, že dáme si nejaký sír, nejakú brinzu, alebo aj zadeň na pizzu, že už to až tak neriešime. A stále myslím, že sme celkom zdraví. Nie je to bolo takéto ideálne, to človek zistí, napríklad na surovej strave, tak je to poznávacie znamenie, že ste na surovej strave, okrem toho, že máte úplne hladkú pokožku a úplne biele zuby a úplne biele oči. Je to, že máte úplne biely moč, lebo veď ste taký hydratovaný, že chodíte na vecko 10-krát denne. Dvakrát som za noc musel stávať, ja som sa musel zvyčúrať. Je to niekedy také len trochu aj na prekážku. Ale potom človek zistí, no, že opäť to nie je také úplne dokonalé, keď je také varné veci, ale stále to nie je také hrozné, že sme na to zvyknutí, sme prispôsobení a človek môže si aj uvedomiť potom tú krásu tej strojej stavy. Na jar som teda nejaký pôstik, nejaké 1, 3, 7 dní sa fajne vyčistí a veď funguje ďalej. Takže ja by som takto nehrotil, ja by som si dal niečo varené a ja si dávam varené. Takže, ale pokiaľ chceš jesť tak trvú stranu, tak práve bez toho dovozu. Tak ďaleko nie som. Ja som rada, že to dávam tak 50 na 50, no, tak ja som začala. Potom aj hlavne. Ale mám problém napríklad s deťmi, lebo ja mám rada zeleninu hlavne. A moje deti napríklad nezjedia žiadne paradajky z obchodu. Pokiaľ babka nenaniesie zo skleníkov, to proste nezjedia. Oni to cítia, no. To je na to najhoršie, na tá kvalita tej svojej stravy to. Ja osobne posledného pol roka som fakt znechutený z tej kvality, lebo ja už človeku sa až pred 2 rokmi to ešte som necítil tak deti, ale potom ak som sa postupne vyčistil a sa mi všetko to vyladil, tak ja už som bol taký, že fuj, že už som normálne v obchode už som nemal nič chuť kúpiť, fakt už človek tam už nič nevidí, no je to ťažké. Veď ale dúfame, že sa to zmení postupne, že budeme to propagovať, šíriť a že postupne viac ľudí sa pridá a potom keď budú kupovať viac ľudí proste od farmárov a bio veci a tak ďalej, kvalita organické veci, to je dôležité z organickej, z živej pôdy, takže sa tá kvalita slabšie do vtedy. Ale dokiaľ také nie, dokiaľ nemáme také možnosti, tak musíme nejak prežiť, no, musíme nejaké kompromisy robiť. Dobre, pre tie deti robiť tie šťavy, no, podľa mňa. Zelenové šťavy, to majú rádi, no, to má každý rád, to nepoznám človeka, ktorý to nejak chcel. Taká otázka, dokážete ešte stráviť meso? No. Hej? No. Ja som si myslel, keď som jedol takto 5 mesiacov som bol na svojej strave, alebo ja neviem, viacej, že sa nejak ten povlak, tá čreva nejak vyčistí a tak ďalej, a proste, že keď dám si nejakú pizzu, tak to bude nejaké hrozné a tak ďalej. No a dal som si potom úplne v pohode, akože človek bol, som cítil strašnú dehydratáciu, som myslel, že by som zával pre pohár vody. No hej, to... Akože ja myslím, že
Myslím, že to nie je taký problém, že to akože všetko funguje, aj keď sa vlastne späť, tak to všetko funguje vlastne akoby. Myslím, že keď človek má plné stráť meso, alebo neviem, nejaké také ťažké veci, tak to môže byť plné toho, že má slabú tvorbu kyseliny chlorovodíkovej. A to práve, že neviem, či je až také dobre potom, keď vlastne tak sa mu to telo oslabí, akože to, tá produkcia vie, že vlastne tým akoby niečo strátil na svojom zdraví. Ale tak v zásade ja viem presne, kde som spravila chybu, to je presne na tom prasení, ako si vravala, že si proste dala poradcem treba som tam s smotanou a sírom a predne to už je tomu týždňa nefúd zle. A bolo ti zle, nie? Ja, no tak to som potom vidíš, no, že už si fakt už, taká vyčistená na taký už viem, že to meso tak minimálne, tá istá gramáž, tá istá porcia surovej zeleniny. No presne, presne. Nie sú stále to. To aj kvôli tej vlákyni, aby potom išlo vonku, no aby to na druhý deň to vyšlo vonku z teba. Keď tam ostala dlhšia ako deň, tak to je bolo. No. Veda stroje sa tam ľudia aj... Ja som tak chodil na veľku, tak raz denne, no niektorí hovoria, že aj týka deň je zdravé chodiť, no možno to je trochu viacej. No. Že proste to sa vkúsa ma hýbať, no sa ma hýbať. Ale tí, čo chodia týka deň, tak to sú tí, ktorí idú 811, čo vlastne je strašne veľa ovoce. Že malo tuku a veľa ovoce, takže oni vlastne potom práve, že musia stále vylúčiť vonku. Ja som mala také, ale to bolo krátko, pretože keď som musela, nastúpiť na neskutočnú dietu kvôli triglycerídom a doktorka pohrozila s tým, že mi dáva pol roka, teda to nebolo ani pol rok, to bolo pár mesiacov, s tým, že som dostala papier, neskutočná strava, toto nesmieš, toto môžeš a toto môžeš v pohode a ak sa to hodnoty nezmenia, tak idem na lieky. A ja na lieky nepôjdem do života. No, to je takže som sa zatiaľa dala, som to fakt nejakých 90-95% dodržiavala a no to bolo, to som sa divila, čo sa so mnou začalo diať. Potom som začala tak nejako robiť takú nejakú skôr racionálnu stravu, že fakt veľa surovej stravy a zrazu sa začali veci meniť. A teraz po roku som prišla na to, že sa zo mňa stal asi vegetarián. Ja, čo som bola kedysi schopná za proste kus mesa vraždiť, akože mňa chlapi bavili na stejky a nie na sladkosti, tak teraz proste vidím meso a ako, no, sa to vráti k tomu. Nemusím. Sa to vráti k tomu, k tej základnej hodnote, no to telo si. Už nemusím, už mi fakt, aj môj muž sa diví, že ja čo som kedysi proste, lebo ja asi 10 rokov varím denne, varím stále. A to sa smeje, že predtým, čo som proste škrvala po hlave, že neprokurácie, potom telacie, potom jahňa, potom kráva, potom svinia, potom neviem čo, tak bravčové u nás doma nebolo, už ani nepamätám, to deti už asi ani nevedia, kto chutí u nás doma. A začalo sa hýbať pšeno, proso, pohánka. Neskutočné veci. Kuričnej kašuli. Keď človek sa neskutočne, tak sa dá aj banán, skutočne strava aj tajem. Dá sa, lebo ja som skúšala najprv, ten foodmaner ja som videla, to bola jedna vec, ktorá mne zmenila život. Ale ja som došla na to, že neviem proste zmeniť môj život tak, že zo dne na deň seknúť. Zrazu to. To som pochopila, že tak pre niekoho to je, niekto to na deň. Hej, nie som. Takže ja stále varím aj deťom, ale už nevarím také tie jedla našich materí, že kovú zatrepku do toho daj, a kým nestojí ložka, tak to nie je omáčka a jedlo. To je dobré. Ja ešte môžem odporúčať, keby niekto z vás chcel sa naučiť tak akože zdravo žiť, tak je veľmi dobrá knižka McDougall plán, taký pán doktor v Amerike, vlastne McDougall plán. On popisuje, ako sa stravovať vegánsky a neskutočne. Čiže proste hlavne je to založené na škroboch, na veľa zeleniny, ovoci, ale aj ryža, zemiaky, pšenica, kukurica a ovoz, alebo niečo také, proste nejakých 5 plodín, na ktorých vyrástla naša civilizácia. A má aj také prednášky na internete a fakt dáva zmysel. Takže my vás to snažíme takto zmatiť, že celkovo tak dlhodobo ideme neskutočne. A buď varené, alebo surové, proste. Buď surové, väčšinou surové a varené. Ešte také, že raz podľa Dona McDonalda, raz podľa McDougall. Tak máte nejaké ďalšie otázky? Uh-huh. A to strukoviny? Strukoviny, surové sa nemôžu fazuľa jesť, mungo viem, že sa klíči, ale ostatné? No, strukoviny nie na surovej strave, aspoň ja osobne, pretože surové by sa nemali jesť, to je pravda. Na kvičenie, keď sa nakvičia, tak vtedy ešte všetky tie toxiny vypavujú vonku, ako som hovoril. Vlastne to kvičenie, pre tých, čo nevedia, veď to poviem tak obecne. Kvičenie znamená, že si to dáte do vody na nejakých 8-10 hodín na noc, do tmy, lebo ty akoby stimulujete tú jar, že v jari je to semiačko v zemi, v tme,
a sa roztopil sneh, takže tam všetko veľa vody, veľa vody, veľa vody. Za tých 8 hodín sa vypája z toho semiačka inhibitory enzymov, čo sú vlastne tie látky, ktoré zabraňujú enzymom, ktoré akože držia v púzdre. A to semiačko po 8 hodinách zmiete, preblachnete a už to je iba tak na sucho, už také preblachnuté, trošičku vody na suchu a začne to kličiť. A potom to prepakujete 2-3 krát denne, to kličí, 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 proste ten nový život sa prebudza. A napríklad takéto mungo, keď, no zvyčajne to je také, že keď to je ten kličok, dĺžky asi toho semiačka, tak rovnako, môže dvojnásobne dĺžky semiačka, tak vtedy to je dobre na jedenie. Napríklad taká alfa-alfa, alebo aj šošovica sa môže až tak, že až také listočky vznikne z toho, hlavne alfa, také listočky, vtedy si to je, tak má tam aj ten chlorofil, aj plánka sa tak kličí takto. A vtedy, keď to kličí, tak vtedy to je proste aj tá fazulia, vtedy taká živá, takže vtedy to už je jedle, to už akože nie je problém. Ale čo je problém podľa mňa je ten, že naše telo má iba obmedzenú kapacitu trávenia proteínov, hlavne tých, ktoré sa nachádzajú v strukovinách, alebo to sú nejaké iné druhy proteínov. Takže keď chcete veľa tých strukovín, tak sa stráví na toľko a ten zvyšok potom ide do tenkého hrubého čreva, tam to proste zahníva a potom pocíte, keď si prdnete. Takže preto ja nejem nikdy viac ako toľko proteínov, proste že iba nejakú malú takú porciu. A preto tie strukoviny až tak moc rád nemám, možno iba trochu. Keď tak veľa trochu, tak dám si. Ale ja fazulu nekončím hlavne kvôli tomu, že sú lepšie možnosti, tak ja uprednostním alfa je proste najlepšia, ultimátna plodina na kvičenie. Je to bohatý zdroj proteínov, má to asi nejakých 40% proteínov, čo je dvakrát viac ako v mese. Takže proste to je úplne, že keď tak by posúda tak, tak nakvičí si alfa, dá sa toľko, mu to stačí, že viac sa mene nestrávi. Toľko proteínov nepotrebujeme, to je tiež taký mýtus, že potrebujeme veľa proteínov, nám stačí do 10% kalorického. Čiže nejakých, neviem, 200 kalórií z proteínu, čo môže byť nejakých 60 gramov alebo 50 gramov, to bohato stačí. Takže ja si kličím alfa-alfa, ja si kličím takisto šošovicu trochu sem tam a kličíme si hlavne takéže pohánku, to je vlastne zdroj cukrov, to je skôr také akože škrobí. Takže toto také naše tri veci a s tým si celkom vystačíme. Ale tie kličky, tam sa mnoho násobuje, množstvo vitamínov, je tam veľa minerálov, je tam ten život, sú tam tie enzymy. Čiže kličky fakt odporúčam každému, aby tiež zaradil do svojej dlanačka, že nemusíte nejak piť 100% na strojej strave, aspoň tam nejaké tie juicy, smoothie, kličky. Tak. Teda budeme sticky plánkovali. A čo teda pri malých deťoch? No tak to, čo mi chutí. To je ťažké, neviem, ako to je s malými deťmi až tak. Lebo viete, malé deti, keď pijú materské mlieko, tak to je aj nejakých 50% tuku. Takže vlastne oni majú tú vysokotučnú dietu a potom prieť zvolené na ovocie, môže byť trochu akože... Hlavne sú vrázky asi. No, môže aj vrázky, ktoré to potrebujú. Takže ja by som možno aj malým deťom dával niečo varené, alebo aj niečo živočíšne, tak. A malé deti sú aj celkom zdravé. Hlavne, ja myslím, že keď človek dáva tie rafinované veci, čiže biela múka, bielý cukor, sladkosti, alkohol, tabak, káva, také tie veci. A stimulant by som nedával. A dala by som im proste veľa ovocné zeleniny, veľa džusov, smoothie. A potom tie malé deti majú takú tú intuíciu, takže to, čo cítia, tak to by som im dala, by som im tam položil na stole. Ja myslím, že keď im dáte to jablčka, toho zajačíka, tak oni si berú správne. A by som to až tak možno nebrať z nimi, vieš, aby... niekto je taký, no, že sú také vegáni, ktorí potom majú deti, ktoré majú malé 12-ky a majú proste nejaké pohodové problémy, takže nechcem dať takým. Nie, ja stále tvrdím, že treba počúvať deti, to znamená, keď prídu za mnou, že sú sladké, tak viem, že asi potrebujú sladké. Ovocie, dáčia, figy. No. To sú najblbenejšie cukríky, hej. To je tiež vec, ktorú som chcel povedať, že keď máte chuť na sladké, je to kvôli tomu, že vaše telo je stále na to, aby ste jedli veľa ovocia. Takže jedzte veľa ovocia. A netreba aj sladkosti, no. Treba aj ovocie. A hlavne na to, na čo máte chuť večer, tak to si svojmu telu nedopriali počas dňa. Keď večer máte chuť na sladké, tak traje stiazne viac sladkého a menej iných vecí. A ja napríklad, keď jem ovocie cez deň, večer sa nejaký šalát, dám sa nejaký džusik a tak, nemám chuť na nič večer. Proste som úplne uspokojený, naplnený, všetky moje požiadavky boli splnené, som úplne šťastný. Produkcia hormónov je skvelá, takže som proste šťastný, som veselý, všetky sú to brzná hlada. Tam bola nejaká otázka? No. A či čo vadí hrozno? Hrozno a sír. Hrozno a sír? Som ešte v živote nejedol. No, pokiaľ ti to chutí a pokiaľ ti to robí dobre a pokiaľ z toho máš dobré trávenie a dobrú stolicu, tak v pohode. Ja takto hovorím, že treba musím to vyskúšať a pokiaľ to ide v pohode, tak je v pohode.
Lebo ide o to, že ľudia, keď jedia, keď prídu na svoju stranu, povedia, že nemôžeš kombinovať toto s týmto, ale oni že ho, ale potom idú na varené, dajú si proste nejaké meso so syrom, s zemiakmi, s rýžou, s týmto, že tu proteín, cukor, všetko nám dajú dokopy. Takže ja hovorím, že pokiaľ ľudia môžu kombinovať všetko na varené strane, potom prídu na svoju stranu, tak prečo by nemohli tiež kombinovať všetko. Ide o to, že ja napríklad, keď som pár mesiacov bol na surovej strave a sa oni to nejak vyčistilo a nejak proste sa naprogramoval na istú, proste, na istú fungovanie, tak keď som stal potom tuk s cukrom, čo vlastne syr je tuk a hlavne tuk a hrozný cukor, tak potom som sa z toho proste úplne išiel na vecku, som všetko vyčúval, že proste to išlo za hodinu všetko voľko z tela. Že to moje telo vôbec neprijalo, vôbec ako keby mi nevedla stráviť. Takže ja by som asi, keby som stal hrozný syr, asi by mi to bolo ťažko a zle, takže by som to potom nerobil druhý krát, by som sa poučil. Ale pokiaľ to tebe robí dobre, tak potom to kúpne takto jedz. A možno, že po čase ti to začne robiť zle. Že po čase tvoje telo proste viacej vyčistí a viacej sa proste vyštýluje na tú svoju stranu, takže potom už ani to nebudeš mať tak lepšie. Takže poďme na to najlepšie postupne a počúvať svoje telo a ísť pod tým strane smerom. Proste kúročku, kúročku, stačí, keď 10% za rok, keď zdvihneme, tak to je dostatečné. Proste netreba to nič hrotiť. Keď sú ľudia, ktorí radi prehľadajú a hrotia tak, ale ja si myslím, že postupne k tým strane smerom, tak tam pôjdeme proste kročku, kročku. Orechy treba namačať? Pred jedením? No, je to lepšie, no, je to, ale život je o preferenciách, tak je to lepšie, no. Je to lepšie namačať. Tam sa aktivujú tie enzymy, myslím, že to je kvôli tomu. Tam sa v orechoch sa môžu aktivovať enzymy, to vlastne sa môžu nakričiť, je to isté, ako sa hovorí kričenie, môžeš kričiť si mňačko, môžeš kričiť orešky. Pokiaľ máš mandle, ktoré sú fakt surové, tak ti vykričie, no, to máš strom a sa zase je strom. Ale hlavne sa tam vylúčia tie inhibitory enzymov, čo sú tie látky, ktoré zabraňujú, aby sa tie enzymy začali kličiť. A keď ty to zješ, vlastne, tak vlastne to je aj ten orech, je taký ten zapustrený tých inhibitorov, takže je fakt ťažká strava. Keď to naklíčiš ten orech, keď to namočíš ten orech, orech aj na 24 hodiny, na 36 hodín sa má namačať, to je viac, čo môžeš. Ale preplakuj vodu, keď ich má raz hodinu. A v tej vode budú tie inhibitory, takže vodu fakt netreba piť, to je proste zle. Vyliať a potom ten orech je ľahšie spraviteľný. Nie v tých chrunkách, taký chutný, ale je ľahšie spraviteľný. Ale pokiaľ máš čerstvý orech, tak tých čerstvých, tak oni sú fakt také živé. Takže keď sa natrážeš hlašaky, no dobre, tak to potom... To ešte ušupeť. To potom máme, že aj čerstvé. A potom, čo my robíme, je, že keď teda má taký fakt akože advanced raw food, tak si nejaké probiotika vziať, sú nejaké tie huby, tak sa to volá nejaký kefir alebo nejaké veci. Dajme sa robiť, ako sa robia jogurty z mlieka, dajme sa robiť jogurty z mandly. Ja sa tam zvláštky orechové jogurty, slnečný z jogurty. My sme si kúpili s Maťou také tie probiotika z Ameriky, ktoré vlastne tá pointa je tá, že všetky tie tuky rozložené na tie úplne základné tuky, na tie esenciálne masné kyseliny, všetky proteíny, rozložené na základné proteíny, na esenciálne aminokyseliny a všetky cukry rozložené na tie úplne jednoduché cukry, na tú glukózu, fruktózu. Takže vlastne potom, keď zjete taký jogurt, tak on je taký predtrávený, že tam je všetko tak už rozložené, trávenie, vlastne to je to rozstávanie. Takže keď sa to už rozloží v tom jogurte, vy to zjete a sa to proste vsiaknú do krvi a do vás proste nie. No a do čoho očkujete tie kultúry? Čo? Do čoho očkujete tie kultúry? Namočte si tie orechy, aby sa ti povedli tie inhibitory na 36 hodín, dajme tomu, na 36 hodín. A potom dáš do mixéru, ako robíš smoothie, dáš do mixéru tie veľké mandle väčšinou, mandle to robili, dáš tam trochu vody, aby sa to mixovalo, dáš tam za lyžičku, maličku lyžičku, tak 2 gramy, 3 gramy, 1 gram a to pomixuješ a už to vidí. To sa rozmnožuje, to sú tie vlastne baktérie, ktoré oni jedia to. Oni ham, takže vlastne oni fungujú tak, že oni zjedia nejaký komplikovaný proteín, ktorý je ťažké na trávenie. Veď to aj viete, keď si dáš to meso, to môže tie proteíny tak ťažké trávia, tak dlho trávia, že vlastne to bolí brucho. Tak oni to všetko zjedia a to rozmnožujú na tie úplne jednoduché, že tie sú plne ľahko straviteľné. Takže vynikajúca vec je tiež robiť také jogurty. No a potom sa to nechá na 8 hodín. No, hej, jasné, pravda, že ono to tam pomixuješ a potom musíš nechať, nech to kvasí. No to je jasné, keď robím jogurt, tak ho dám do rýb. To nebudeš nedbiť. Do rýb, takže, no. A my sme to nechali proste vonku a sa to proste skvasilo za 8 hodín. A potom to je také kyslé, dá sa potom aj pomixovať s ovocím, no potom už to je také všetko rozložené, že už to ani nemajú takú reakciu cukor s cukrom, lebo to je už ten tuk je rozložený. Takže dá sa to aj pomixovať s ovocím, aby to bolo chutnejšie, sladšie. A to je tiež vynikajúca vec pre zdravie. To je takéto budovanie, že pokiaľ chcete schudnúť alebo sa vyriešiť, tak je super dať si pôst, šťavy, smuty, ovocie, veľa vody, športovať, hýbať sa, dýchať, ten kyslík, dýchať, tie cvičenia sa dajú naučiť, pak sa fajne vyčistiť, detoxikovať.
Ale pokiaľ ste už fakt chudí a taký tak viacej jesť a viac takých tých smoothy, to znamená budovanie, keď tam je veľa tej vyspelé zeleny, možno trochu viac tukov a tie jogurty na budovanie, a kľúčky na budovanie, tie orešky, semiačka, tie hlavne budujú telo. Lebo tam je viac proteínov a tých živín, minerálov. Takže to je vtedy na tú budovaciu fázu, alebo to udržateľné, aby to bolo udržateľné. Takže tiež to, tá fermentácia je dobrá. Nech sa páči. Ešte tu k tomu postu. Nehrozí potom jojo efekt? Jojo efekt? Nie. Nie, vôbec. Post je úplne, to je príroda proste. Akože telo sa fakt veci zbaví, všetko sa to akože vyplaví, sa to vylieči. To tak, no keď si proste máš nejaký chorý orgán, nejaký oslabený orgán, nejaký vyločovací, nejaké obličky, pečenia, tak proste tieto orgány. Keď nešportuješ, tvoja lymfa sa tak mnie, tak celá tá detoxikácia potom je na pečení. Celá to bremeno detoxikácie musí zniesť pečeň. A potom človek má tú pečeň slabú, takže sa to nedetoxikuje, takže sa všetko ukáva tukom, človek tučne. Lenže pokiaľ ty si sa dáš si pôst takto týždeň, fajn sa všetko akože opäť spáli ten tuk, sa to vodou vyčistí vonku a tá pečeň sa zavolí, potom budeš fungovať zdravo, už potom nie je čo riešiť, aký efekt. Potom tá pečeň je zavolená, to telo je vyčistené, všetko opäť funguje, všetko opäť prúdi. Takže tam nie je nejaký efekt. Nemám veľa kamarátov, čo sa postili, mám kamarátov, čo sa postila 23 dní, lebo mala nejakú bronchiceliózu, nejaké také veci, že to ani lekár nevedia, už to má dlho, sa úplne vyliečil, úplne perfektne. Ona 8 rokov nevedeli vyliečiť nejako, stála taká nadutá bola tak, tie veci proste hrozné. Dala si pôst a bola úplne krásna, taká modelka. A všetko fungovalo perfektne. To tak teraz takto opovala takými ľuďmi. Ja sa snažím stále, keď sa niekto príde pod cestu, tak nejaký rozhovor som spravil dať na internet, pozrieť Rotwins. A keď takto vidíš, to sú 10, 20 ľudí, 30 ľudí, ktorí sa vyliečili z rôznych chorób. Teraz napríklad budem mať video nové, sme natočili v Bratislave, rozhovor s kamarátkou, ktorá mala nespavosť, čiže týždeň nevydala na spánku, týždeň bez spánku, mala ťažké lieky, všetko dala sa na svoju stravu. Všetko funguje na svojej strane, lebo telo sa normálne proste Boh nás stvoril k tomu, aby sme prosperovali, aby sme žili zdravo, aby sme boli šťastní, krásni, zdraví. A nie choroby, ktoré by si dala doviečiť, ktorú vlastne ľudské telo dokáže vyriešiť, keď je nastavené na správne fungovanie. To je také trochu smutné, že na to nikto nepovie, no tak sú tam peniaze, no tak je to tak. No. Takže by to doručky fungovala na detskú alergiu? Pravda, že no, jasné, alergia to je nič, to je za týždeň preč. No. A čo hovoríš na to, že niektorí ľudia majú alergie na ovocie, na určitý druh? No. Niektorí, hlavne na zeleninu majú alergie. Neviem, či ešte máme čas? Málo? Dajme prestávku. Dajme prestávku a potom sa pozprávame o tých alergiách. Dobre, to mi zaujímalo. Asi máme takú motiváciu. Možno ste rozhodli tie štárne?